Ja som mal za to, že pri cisárskom reze, keď to dieťa nejde tými pôrodnými cestami, tak to panové dno sa až tak nezmení. Mýlim sa? Až tak sa nezmení. Môže sa teda rôzne zmeniť. Vieme, že teda poranenia v rámci pánového dna sú také alebo onaké. Avšak pri cisárskom reze, čo si ja všímam v praxi, tak sa svaly pánového dna po cisárskom reze dostávajú do napätia. Čiže keď mi prídu pacientky s jazvou na brúšku, tak veľakrát zistíme, že pánové dno je stuhnuté. Pri vyšetrení nájdeme tam viacej tých spomínaných stuhnutých bodov. Oni aj sami prídu s tým, že majú bolesť pri pohlavnom styku, čo nemali, alebo bolestivejšiu menštruáciu. Čiže nezmení sa v zmysle nejakého mechanického poškodenia, že by došlo k natrhnutiu svalu, alebo že by tam bola jazva, ale teda to napätie sa tam mení.